No schválne, či myslíme na to isté. Ty si kastrát alebo žena? Kde? Nemyslím ako koho spievaš. Koho sa pýtaš? Tak kto spieval ten vysoký hlas? Ja som počul z tej strany. Pardon. Ja by som vedel, že či môžem dať ešte vyššie. Môžeš. Však to je oficiálny názov, tak neviem, čo smiete, že? Dáme to vyššie. Áno? Nie. Láska, Bože, láska. Toto je ako taký ženský spev okolo. Áno, to bolo pekné. To je také optimistické zrazu, hej. Skúsme ďalej, že kde ťa. Že bolo, čo? A ešte je tiež rozdiel, aký je to spev okolo, áno? Či to je taký ten seriózny, alebo taký ten, čo spieva na chóre pri dožinkových slávostiach. Nevidel som si ešte taký, ale... Počkaj. Tak poďme ešte raz, láska. A taký ten veselý, optimistický zbor. Ideme. Láska, Bože, láska, kde ťa ľudia berú. Robte na tej múky. Kričíš mi do ucha. Zborím takých individualistov. A teraz naozaj seriózny, filharmonický, krásny zbor v mužský, áno. Il Divo. Taký salesiánsky, hej? Čo? To nepozná láska, Bože, láska. Ale spieval. Nezažil lásku, kto nezažil lásku? Je dobre, takže teraz mužský zbor neráda. Jeden to, najprv unizónu dáme, áno? Láska. Unizónom. Meškáš. Láska, Bože, láska. Ska? Prepač, ja to kazím, prepač. Chýba tomu dynamika, ale to je dobré. Lebo nech to je také razantné, čiže taký vojenský, to je on, vojenský spev, rázny, to je ono, rázny, 3, 4. Láska, Bože, láska, kde ťa ľudia berú. Maciaša jeho. Na horách nerastieš. A keď si myslíte, že už je forte, tak sa mýlite, pretože ešte môže byť A. Na poli ťa nesejú. A teraz vypratať a rajony. A teraz presne zbor bratislavských intelektuálov študujúcich prírodné vedy. Áno. Sledujte jeho ruky. Berú na horách nerastieš, neraz mám solo, nerastieš. Ťa. Cíti tú individualitu každého speváka. Refrén opakujeme a teraz trošku pridáme, lebo už sa blíži polnoc. Na horách nerastieš. Solo. Na horách nerastieš.
ženský dedinský spevokol. Láska, Bože, láska. Anička, kapustu si už doniesla? Naštudovala Bratislava operu. Anička, už dosť. No, a teraz samozrejme skôr folklórneho súboru Venček. Áno? A mužský či ženský? Môže byť miešaný. Miešaný. Detský. Dala by sa tam dať nejaké emócia, ja neviem, že... Strach napríklad. Jež to je dobrý nápad. Obava. Základné pocity. Strach, radosť. A čo z nás chcete od ľudí utilákov, že... Obava. Bože. Kde ťa? Keď sa budeme spievať, proste. Nemám strach, že čakaj vylišiel. Čaký sa zľakol. Tak veselo. Dajme radosť. Veselé, radosné. Privolajme Čakýho. Láska, Bože, láska. Voda nerastie, kolik na